ďakujeme za slovo. Ako sa zapojiť do iniciatívy Banská Bystrica sa spája? Už tým, že ste dneska prišli sem a ste tu v Cikerovej sieni dneska, ani neviete o tom, ste súčasťou tejto iniciatívy. Táto konferencia je jedna teda s prvou aktivitou tejto aktivity, teda tejto iniciatívy a veríme, že nie je jednorázová. Cieľom našim a takisto aj táto konferencia má byť ako prvotným štartom budovania komunity, otvorenej komunity aktívnych ľudí, ktorým záleží na rozvoji Banskej Bystrice. Komunity ľudí, ktorí sa zaujímajú o veci verejné, ktoré majú odborné vedomosti, osobné skúsenosti, alebo majú inšpirácie z iných miest na Slovensku alebo aj v zahraničí. Vybudovať takúto komunitu vieme, že nie je jednoduché. Vyžaduje si to niekoľko, nechcem povedať, že koľko stretnutí a ďalšieho dialógu, kým dojdeme k nejakým návrhom nejakých riešení, ktoré vedia byť podnetom pre rozvoj nášho mesta. Na to, aby sme vedeli spolu komunikovať ďalej, sme vytvorili priestor teda pre vás, ale aj pre nás. Je to mailová komunikácia, mailová adresa nápady@bystrickalinka.sk, kde môžete vy, čo ste tu dneska prítomní, ale hoď kto iný z územia mesta alebo aj mimo mesta prejaviť svoj záujem, zapojiť sa do ďalších stretnutí a dialógov. A ako si to predstavujeme ďalej, vám teraz povie Martin. Ďakujem. Presne ako Hanka povedala, ja to skúsim posunúť ďalej. My sme sa vlastne dneska zamerali na 5 tém, ktoré sme vyberali po diskusii na našich stretnutiach. Vyberali sme vlastne plán rozvoja mesta, kde je 11 tém a naši diskutujúci si vybrali týchto 5. Vidíte, že času je málo, aj tých 5 tém bolo veľa a my vás chceme akoby vtiahnuť do tých diskusí a do tých našich stretnutí budúcich, ktoré plánujeme robiť ďalej. Už na jeseň určite budeme pokračovať v takýchto diskusiách na tieto témy. A ako vidíte, naše témy nemusia byť vaše a preto budeme veľmi radi, keď ten otáznik vyplníte nejakou vašou témou, ktorá by vás zaujímala. Nemusí to byť vôbec z toho plánu rozvoja mesta, môže to byť čokoľvek. A veľmi radi sa o tom budeme rozprávať. Tam jedna z tých posledných otázok bola, že čo poslanci majú robiť, alebo že debát už bolo dosť. A ja si myslím, že debát není dosť a verím tomu, že budeme v tom pokračovať ďalej. A ako sa zapojiť, ešte nám to zhrnie Hanka a tým pádom môžeme končiť pomaličky. Takže dobré je napísať nám na nápady@bystrickalinka.sk váš záujem, či chcete a v ktorej téme máte záujem sa ďalej stretávať, pretože ďalšie stretnutia už neplánujeme v takomto veľkom fóre, ako je tu. Je potrebné sa stretávať v menších skupinách, odbornejších, tematicky zameraných a naozaj si prediskutovať možno aj tie inšpirácie z iných miest a zahraničia, či sú uplatniteľné u nás v meste, či to je efektívne a to optimálne, čo my potrebujeme. A v prípade, že bude záujem naozaj veľmi veľký, tak zvažujeme, že koncom posledného kvartálu tohto roka by sme pripravili znovu nejaké väčšie stretnutie, kde ste zase opäť vítaní. Čo je dôležité povedať? Sledujte náš Facebook, sledujte náš Instagram, sledujte našu webovú stránku www.bystrickalinka.sk. Tí, ktorí ste pri vyplňaní registračného formulára na toto stretnutie zaškrtli, že súhlasíte s tým, aby vám boli posielané informácie o aktivitách Bystrica sa spája. Budete dostávať formou newslettera informácie o ďalších aktivitách a činnosti tejto iniciatívy. Tí, ktorí ste zabudli zaškrtnúť alebo ste nezaškrtli a tieto aktivity vás zaujímajú, stačí napísať mail na už spomínanú adresu nápady@bystrickalinka.sk. Dôležité ďalej je povedať, že v lete spúšťame crowdfundingovú kampaň, nakoľko potrebujeme informácie šíriť, plánujeme pokračovať vo vydávaní
ďalších novín. Mnohí z vás ste už dostali Bystrické novinky do schránky, mohli ste si prečítať. Sú to informácie aktuálne, možno trošku iné ako tie, čo sa dozviete v radničných novinách. V tejto aktivitách chceme ďalej pokračovať a vlastne plánovať aj ďalšie stretnutia. Čím viacej sa vyzbiera, čím viacej financií bude, tým viac vieme robiť takéto veľké konferencie, prizývať odborníkov aj z iných samospráv a z tých, ktorí majú naozaj tie skúsenosti už za sebou a nemusíme vymýšľať Ameriku alebo koleso na voze, aby sme sa posunuli dopredu. Takže... A na záver ešte spomeniem tú facebookovskú stránku a Instagramovú. Tam takisto kľudne môžete svoje nápady aj do komentov nám písať k jednotlivým témam. Sú tam zhrnuté vlastne všetky tých 5 tém, a čiže kľudne, keď nám budete tie otázky, ktoré neboli zodpovedané, kľudne môžete písať aj tam do tých komentov.